Čaute vás ľudia, vítam vás u ďalšieho videa tuto s Denisom. 15951. To je kreditka. Heslo od kreditky. A mám konečne OX experiment, ktorý som pokúšal sa už robiť týždeň a už konečne ho mám. Aj on ho má, takže sme také dvojičky čínske. Ja mám lepšie japonské, ešte, lebo ja mám lepšie dielo. No a mne sa páči, že to môže ísť aj 40. No ale keď ma bude zdržiavať tento dilinko, tak pôjdem ani trojkou. Dobre, robí sa ju teraz videjko na CSGO, ktoré bude asi skôr ako toto. A dneska ešte vydám o World of Warcraft. Tak jasne, keď sa mi už robí. World of Warcraft. World of Warcraft. Kamo, stoj! Kde tam? Ten čo do mňa? Ty čo do mňa? Už ho vidím! Stop! Stop time! Neprorazila. Tvoj oco neprorazil. Ja to tak strašne pomaly nabíja. Akože fakt ma mohla zabiť Artina. No, to sa stáva. Ty kokos. Ja sa radšej vzdialím, nech ma aj mňa netrafí. Ešte má aj tlač, ty podľa mňa. Tam by som nešiel. Prečo nie? Pozeraj, čo spravím. Spravím úplný trik. Kúkaj na to. Skapal si. Oni sa fakt teraz pretláčajú okolo mňa. Oni sa schovajú okolo mňa. A to som mal v pláne. Hej. Dobre, ideme si dať štvorky. Nie. Povedal si, že iba 5-ky. Dobre, ideme si dávať iba 5-ky. Idem si dať taký ľahký tank, ja? Idem za tebou, pozri, ak ťa dobehnem hneď, pozeraj, ja som že už som ti dobehol, pozri, jak na teba skočím. Haja, Assassin's Creed! Že by si... že by sa roztrapal aj tak. Assassin's Creed, pozeraj na to! Ja som rýchlejší. Boom! Nie si rýchlejší, pozri, už ťa dobieham, zaraďujem F1! Ja som F1. Formula Crusader. Si mi zobral tvá sám. Ja som Formula 1, pozor, uhni. Už tam Jo, jedu. Aj do prdele. Ja či som sa otočil. Pozri, ako sa to tu rozbilo. Kam ideš? Tu bojovať máš. Kam ja idem za teba, ja sa bojím. Poď mi pomôcť. Dobre, idem skresniem. Driftujem a poďme. Kam oni ma asi dobehnú za chvíľu. A ja ťa už dobieham. Poď rýchlo. Pozri na tú formulu, brácho. Choď tam, choď dopredu. Nejdem! Ja sa neboj, iba nakúkni tam. Nejdem nakúkovať, choď sa sám nakúknúť. Poďme spolu. Čo sa skrývaš za mňou? Je tam takto? Aha, je. Strieľaj. A čo robím? Nech, schovávaj sa za mňa. Dori ti choj. Odbačaj. Vypadni. Nie. Hej, ty ma tu necháš, dík. Idem sa schovať radšej. Dielino. Ja tu nie som. Nechajte ma, prosím. Jo, ja žiju. Juj. Spätočku, ver spätočku. Jo. Sa utopíš. Neutopím, žijem. Ja Už ide za tebou. Tu si robíš srandu. Jo, kamo, ja žijem. Ja tu prežijem.
Hej, vy nie ste ma takto. Myslíš, že by som prešiel tade? Keby tu zostajem celú hru. Nie. Hore, ty debil! Pod vodu, aspoň sa schovám. Bublinky. Pozri na to. Dúha. Nevadí to. Čo sa mi zdravíš? Lebo idem inou cestou ako ty. Prečo zase? Než tam zomreš. Nie, no a čo, ale potrebujem pomoc im. Na si sa vykašli. Sám sa vykašľam. Tak to vyzerá, keď sa jebe dopredu Artina. Na čo si šiel sem, keď teraz ideš preč? Choď tam do vody radšej. Ja ťa môžem srať. Môžem sa utopiť. Pozri, keď pôjdeš tady, to tak prežiješ. Počkaj, veď strieľaj do ňoho. Do koho? Ja ho nevidím! Už ani ja. A ja ho vidím! A ja. Stoj! Ty chuju. Netrafil som ho. Nabij, ty dilino! Ja ho už nevidím. Ja už ho vidím. Vystrel! Ja som ho netrafil! Ty si ho fakt trafil na poslednú. Pomoc, ja zomieram. Help. Toto nevydám. Ty si tiež zomrel? Ej, zabil ma, ale Artina ma zabil. Vydržal všade. Takže... Ha! OK, Nica. Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Alebo môžem. Nie, fakt, teraz ma dosť dobrá vec napadla. Čaute u nového videa, lebo môžem. No ne, toto bude tvoj pozdrav teraz. Hej, jasne. Ja tu dneska som mňou Mišo a ty povieš, že lebo môžem. Ej, lebo môžem. Nie, normálne, tvoj pozdrav bude lebo môžem. Dobre. Lebo môžem u nového partu, nového videa a... Lebo vás môžem zdraviť. Ale. A ty kde si zase? Za tebou idem. Pozri ako vyzerám. Ako debil, ako vždycky. Zase, učeš sa trochu. Šipka. Čo spadal? Vždy šipka. Haló, je tu takto? Nie, nie tu nikto. Kámo, ale ja chcem aspoň 3 killy. To môžeš iba snímať. Nie, ja dávam celkom také veľa killov. Sám si odhalený. Ja som sa fakt nestrafil. Ja sa netrafím, ale on do mňa sa trafí. On sa netrafil, jo. Choď sa schovať radšej. Artina! Zabij ho. Len môžem u nového videa. A to je dobrý pozdrav celkom. Inak, bude zase sobotu stream, aj s Míšom dúfam. Budeme hrať CSGO, World of Tanks, War Thunder a Volko a iné takéto veci. Takže určite sa príďte zase pozrieť. To zdarma. Počkaj, ja som ho fakt myslel, takýmto kanónom. Trafil som ho? Hej. Jo, mám jeden kill. Ale to
toto dielo je úplne šikné, už nie je trafiť. Si dám naspäť to dielo, čo som mal. Tak sa pozri, že ktoré dielo máš najlepšie. Kokso, mohol som už mať ďalší kill. Kamo, nie! Dobre, idem cez vodu. Aspoň som sa neutopil. John Cena line! Kamo, už som skoro hore. Som skoro na vrchule veži. Ja už som. Tak ho vidím s 15 hapkami, dám ho dole. Ja. Nie, nechaj mi ho, please. Čo si, ja už som mu zahodol. Nie si, nechaj ho. Ty čo skúšaš na mňa? Prebi! Mám 2 killy. Pozor, tu je ten veľký. On je AFK. Není. A ide po mne, kámo. 2 hapka. Dobre, fajn. Sme ich tu úplne napadli teraz. Sa nesmie otočiť ku mne. Tahle prošla přímo skrz. Do prdele. Jo, vyhrali sme to. Ja 2 killy, krásne. Tomu veria jeden. Dobre. Natočíš so mňou video? Prečo? A potom, keď sa vrátiš? Víš, ako sa to bude volať? Víš, ako sa to bude volať? BrotherTech. Kam ideš? Akú prezentáciu? Ohľadom toho? Čo máš v počítači? Furt máš ešte prémiové dni. To fakt ide proti 8. Je to 7. Ešte, že tak. Vieš prečo? Prečo ideme furt proti tým 7, mi povedz? Lebo máš slabé dielo. Aha! Tak preto ideme proti 8. A fakt? Za to, že mám slabé dielo. No nie, že slabé, ale takú houfnicu. Akú houknicu? Houfnicu, ty. Akú hofnicu? To je dielo. Hofnica, hej? Houfnica. Housnica? Poticho. Činu tak. Podcastem, že nebudeš vedieť, čo to je. Veď Zase táto istá mapa. Hofnica. Tak ako to je? Neviem, ja si potrebujem napraviť mikrofón. Sa spad. No hofnica. Šnicel. Co? Inak vieš, aký mám plán na 50 odberateľov? No. To Urobiť neprezradzaj. Jaj. Karaoke party. To neprezradzaj. Karaoke party. A budeš tam účinkovať so mňou. Zabudol si USBčko. Aspoň to nevedia tí ľudia. Ľudia. Naši milovaní. Hýbaj do boja.
Hýbaj slovenský ľud do boja. Nebojte sa. My vás ochránime. Ja ho zabijem! Fakt to trafiť. Pásu je poškozen. Môj otco je poškodený. Netrafíš sa, lebo si slepý, jak môj dedo Mráz. Vylez. To je chujar, ja idem preč. Uhaste ty plameny. Ja horím. Ja, to kto sa mu tu snaží tráfať furt? Som zhorel, brácho. Ja, skade? Čo, skade som zhorel? Z motora. Nie, mňa furt niekto tráfa, ja nevidím. To bol Rafael. Toto je, ešte dáme jednu hru a potom to pôjdem o toto. Zostrihať, hej? No, ako ma mohol trafiť proste? Jak nič. Ako nič. Lebo mohol ťa trafiť. Ja odchádzam. Ty už nejdeš? Ja už nejdem hrať. Prečo? Nechcem sám. Tak sa rozlúč. Bye bye. Takže ak sa vám páčilo toto video, zanechajte like, koment a odber.